Čus bus, v dnešnom videu konečne točíme si Brookhaven. Vám ukážem glitch, ktorý nikto neobjavil zatiaľ. Čakajte. Tak. Ukazujem. Toto si dáte, ale musíte mať premium. Na miesto riadiča si musíte sadnúť. Tak, dobre. Teraz musíte ísť sem. Si myslím, že ešte treba možno zvyhnúť gumy. Dať toto. A toto je rýchlejšie než auto. To som jediný objavil zatiaľ, si myslím. Jak to už určite objavil, ale z mojho YouTube to ešte nikto nevie. Juhu, je to rýchlejšie než najrýchlejšie auto v Brookhavenu asi. Možno nie, ale možno hej. Juhu. Juhu. Siu. Dobre. A to sa dá len s týmto jedným autom. Aj, čo som chcel? Hej, toto. Juhu. A vo vode sa diagonálne. No. Dobre. To by bolo všetko pre dnešné video. Dajte like, dajte odber a čus.